Takže nie, toto korenie si donesol. Mandek, všetko som donesol. No aj zase som chcel korenie toto. Pohárok, čo mám. Neviem, Karle. No. Vieš, kalinko včera. Netuším. No to je dobré, dávaj. Máš tento šalát? Tu je. Potrhaj do na kusky. Počkaj, Stojím na terase. Keď na oné hamburger, keby si chcel tak? hej, možno. Dobre. 500 gramov. A koľko máš? Toľko zbytky, tak toľko dá. Vyrežeš stred. Chytíš a trháš. Kľúče aj bránu otvoriť. Hej. Môžeš i väčšie, i menšie. Presne musíš to na Záver je taký problematický. No ale to si nepovedal, že tak môžem. Som ti vytlačil toľko postavičky, či čo? Super. Čaute. Čau. A tu odišli aj ty, Roman, ideš preparkovať vaše auto? No, je peč, vidíme ťa to. Hej, ale len otvoriť mi bránu a keď tak tam No, môžeš kľúče. dať. Hej, a kľúče? A idem. Co dal? Ja už som... Ahoj, dve paradajky, 278 gramov. Dve uhorky, 500 gramov. Ošúpať uhorky. Taká na kocky. Tam musíš ukázať na aké kocky, lebo ja neviem. Dajte si. Bryžavikovač. Sem? Nakoniec ten bude asi lepší. No 3, hej. Treba nám okoštovať uhorku, či náhodou nie je horká. Koštuj. Tu mi odsekni. Skoro. Ja viem, že neskoro. Horká. Treba okoštovať uhorku, či nie je horká. Keby bola horká, tak ju tam radšej nedávať. Dobre, točíme si ostrý nož najprv. Čiže Boh vyjavíme. Ten je ostrejší. Na poli, na prúžky, na kocky. Jak sa ti chce. Takže by to nebolo celkom zničené, že by tam bolo. Až termálne vyhrievaný bazén. Dobre, skočíš na záhradku, prinesie si pár rukoli. To je profesionál. Dobre, že to budú generácie a generácie po 1000 rokov opakovať a to nemôže byť odflaknuté. Na záhradu, po rukolu. Ale si hovoril, že tu tam až tak netreba, že dá sa aj bez nej. Dá sa i bez nej. No, kto je tu botanik? By rozoznal, že čo je čo. To tam je, tam rastie, nie? Či? Toto tu je rukola napríklad. Tak aby sme neboli jak Remus. Umyť. Pustiť pod vodu. Pozerám, že či je to tu všetko rukola. Všetko je rukola. Keby nebudeš preberať, potom budeš trhať a budeš preberať. Lebo teraz si prebereš. Tá si dá. Ale nemôžeš iba v ruke, ak chceš.
Keď to robíš skôr, si pripravuješ veci, dá si to na sitko alebo na čo, aby sa to stieklo. Keď to nemáš, tak to zoberieš, dáš si to sem. Chytne si jednu nožku alebo jakú. Pozeráš, hej, či náhodou nie je odhyzená, alebo čo odsvákaš. A hádžeš do hrnca. Všetko okrem stoniek, hej? Ha? Všetko okrem stopiek. Všetko okrem stopiek. Keď je dlhá, môžeš na dvakrát ju cvaknúť, ako chceš. Čo moja? Za to sladké? Sladké, tu máš na stole, chceš? Alebo za kúsok, kde si bol. Kde si dal toto? Ja mám toto! Keď si myslíš, že je to dosť, hoď to do koša. Máš rukolu, máš one. Čiže teoreticky máme tam všetko. A olej a... Keby si chcel, môžeš tam dať aj slaný sír, ale je to zbytočné, to už je kalorické. Čiže teraz pôjdeš hore, vyberieš olivový olej, znútra, zo spajzu. Áno, je tam. A jak mám tie koreniny, prvá krabička, naľavo je druhá krabička. Na tej ľavej krabičke hore, tam je napísaná zelenina, na takej malej. Extra olivový olej. Bobkový list. No, pochybujem, že sa mi to podarí nájsť. Že by toto. Zel. Akože zelenina, zel. A olej kde necháš? Je tam zel. No, dobre, to je toto. Akože čo to je? Šaláty Maspoma. Rodinná firma. Dobre. Zloženie. Cesnak, cibuľa, blá blá. Malá lyžička. Soli. Tak rovno. Lyžička soli. Rovná. Môžeš možno aj rovno dosypať. Ja to robím takto. Ukážem ti, jak ja robím. Oh, bože, no štípka, že? Jasné. Jasné. Koľko si tam dal? To sa mi zdá, že by mohlo byť dosť, tak poviem, že dosť. Že jedna lyžica? Jedna lyžička. Kopcovitá alebo obyčajná? Môže byť kopcovitá. No dobre, no. No, a ešte olej. Ale vieš, už kedy si tak dával na tieto, na tvároch, na sír. To tiež od oka? No. O bože. Z také návody. No koľko si tam toho dal? 2 lyžice? Neviem, tak je. Lyžica možno. Polievková lyžica. No a teraz stačím to zamiešať, ne? No a teraz... Čakám, kedy to vypadne. Chceš drevenú? Ja už to dotneš. Podľa takého môjho chabého dojmu by som trošku dal korene ešte. No tak... Dobre, no. Bazálku? To všetko tu je. Neviem, čo všetko tam je, ale... Možno, že aj soli treba. Už ho koštuješ a chodíš si podľa vlastného. OK, môžem dať stop? Môžeš dať stop.